Náš cieľ bol prejsť celé západné vysoké Belianske Tatry takým najčistejším štýlom. Prekonať niečo, čo sa len tak v dnešnej dobe nedá. Tak to vznikalo tak samovolne. To nebolo proste plánované nejak, že za 2 roky pôjdeme hrebeň a prejdeme to. Nejak som našiel, alebo som spoznal takého parťaka, s ktorým som sa vlastne na ten hrebeň odvážil ísť. Proste sa to vyvinulo, lebo začali sme spolu jesť v Tatrách. Potom zrazu, že pomená hrebeň. Drž ma, drž! Zúfalstvo to dalo, že sa to nedá prejsť.